to ďalší štart a je to neuveriteľné. Pravá strana vyhrala a to exkluzívne. Takže Taliani, ktorí by mali štartovať... Ne, pardon. Ale no tak, no tak. Však aj majster Česa sa utne. Som zvedavá, aký tam je súboj, ako pokračujú. To vyzerá na Turcov. Turci sa do toho naozaj opreli. Prišli sem, testovali druhú cestu, aby nám ukázali, že aj z pravej strany sa dá vyhrať táto súťaž.